Čus. No, takže toto je asi moje historické prvé video. Myslím si. Mám ešte nejaké staršie tripy, ale toto bude asi prvé. A momentálne som plne naložený, nachystaný s mojou adventúrkou a ideme stať menší tripik. Ideme z Nemecka domov. Som momentálne vo Wiesbaden pri Mainzi. A idem ešte tankovať. Idem smer Luxembursko. A odtiaľ to chcem dneska dotiahnuť z Luxemburska na švajčiarske hranice, kde prespíme. A dáme si švajcik. Takže asi tak zatiaľ. Tu máme adventúrku. Mal som s ňou menší problém. Keď som prišiel sem, tak mi praskla hadica od vody. Ale našťastie mi zachránil kamarát Riť a doniesol mi hadicu. Takže som to tu mohol všetko vymeniť a môžeme pokračovať ďalej. No, som zvedavý, ako sa počujeme, či všetko dobre funguje a dúfam, že hej, lebo sa mega teším na tento tripík a bude to, že geniálne. Ideme ešte natankovať rýchlo. Motorka funguje, čo je skvelé, bože, tak mi chýbala ľudia, mal som mu pokazenú tú hadicu a vlastne mi stala 2 týždne. No, ja som strašne závislý na motorke, proste to... 2.09, krása. To je nádhera. Kufre máme. Toto máme. Let's go. Ináč idem na diaľnicu, lebo je to tak, že mám to tu už pojazdené a nechce sa mi to tu kúkať všetko. A užijeme si hlavne, Luxembursko nebudem mohli, čo? Ale verím tomu, že vo Francúzsku si dáme obedík dneska, čo bude geniálne, lebo som hladný a to som teraz vyrazil. A dáme to až na tie švajčiarske hranice, no piču, čo mám teraz riaditka? To sa mi nepáči. Dúfam, že nemám defekt. Dobre, to bol asfalt. Halus je to, že mi proste roztriase riaditka pri určitej rýchlosti. Čo nerozumiem. Prečo? Ale dúfam, že už to robiť ďalej nebude. Myslím si, že som proste zvláštne naložený a tam je ten problém. Ale uvidíme. To je tá rýchlosť. Kurva divné. Tu už som povedal. Nechápem. Ale mám za sebou už zo pár desiatok, možno už vyše 100 kilometrov a pomaly sa blížime k tomu Luxembursku. A nemyslím si, že to bude niečo vážne s tým oným debil. Lebo však robí to iba v určitej rýchlosti a myslím si, že to bude od naloženia, že proste som fakt ťažký. Ešte aj sedím trošku viac vzadu, ako možno nie, adventúrky. A uvidíme, no. Zatiaľ ma to nejako neovplyvňuje to jazdenie, takže... Vyzerá to tak, že sme prišli do Luxemburska. Teda nevyzerá, ale je to tak. A som trošku nervózny stále z toho takého roztrasenia. Ale začínam si mysleť, že to môže byť závažie, že by mi odpadlo. To by nemuselo byť až taká veda.
že by som to zbehol si do servisu, ale najskôr sa musím samozrejme pozrieť. Druhá katastrofálnejšia verzia, čo mi napadla, že nemám šroby, ale... No nič, kde si zastavím. Momentálne vchádzam do centra Luxemburska, chcem si dať si kávičku a spočnúť na chvíľu v nejakej kaviarničke. Tak som zvedavý. Prvýkrát som v Luxembursku a som zvedavý, či aj posledný. No zatiaľ to tu vyzerá veľmi príjemne. Keď to porovnám s našim Slovenskom, tak to vyzerá až moc dobre. Tak snáď to bude ready. No a vlastne absolútne nič som si naštudoval v Luxembursku, že čo tu je, kde tu je, ako tu je. Proste som sa sem prišiel len zase pozrieť, že bol som tu a odfajknem si to asi na mape, no. Ja sa najviac teším do toho Švajcu a do talianských Alp. A uvidíme čo a ako. A strašne ma peče ľavá noha, ty kokos, neskutočne. Lebo mi svieti zľava slnko a mi horí noha, ty kokos. Ale že extrémne. Už niekde si zastavím, normálne by som skočil šipku, kde si do bazéna, komu si do zahrady dojdem a vlastne tam šipku. Lebo to je hrozné. A to je len 28 stupňov, to už to vidím, že za chvíľu idem do kraťasov a do krátkeho trička. To je moja povinná výbava v lete. Sice to nie je vôbec bezpečné, ale niekedy sa proste ináč nedá. Ináč brutálne krásne to Luxembursko, čo si ty kokšo. Nádhera, fakt. Vnútri riadne pekné. Akurát neviem zohnať kaviareň, boha. Že by som si aj sadol kdesi na chvíľu už. Musím to tu streliť do nejakej uličky kdesi. Toto je ono, toto je. To je presne ono, kde ja musím ísť. Joj, to je hončo, a tu je nejaká káva, adu. Ježišmária, to je vončo. Áno, tu si teraz takú kávičku, dívej sa, aká je ona. STCZR. Krása. No nič, plesknem kávu a pokračujeme. No dobre, let's go. Ja som už vyrazil z kávičky. A idem na obed do Francúzska. No, hej. Taký životík, že idem si do Luxemburska, tam si hodím sneh a idem na obedík do Francúzska a potom, ja neviem, no, potom sa uvidí. Ale netočil som nič na kavičke, som si trošku pozrel mapy z prostosti a uvidíme čo a ako ďalej, lebo však idem naslepo totálne. Neviem, kde idem spať, neviem, kde idem čo, takže uvidíme, čo to dá. A už chcem vypadnúť z mesta. Dojazd mám na to, aby som tam došiel, či to chcem tlačiť, neviem. Uvidím, pumpu natankujem, chcel by som z toho oktan hlavne. Lebo dlho tam už z toho oktan nebol a je mi to celkom ľúto. Keďže tá motorka je na ňom ladená, no. Tak by som bol aj rád, keby toho tam mám. A tak, no. Teraz to smerujem do Méty sa to volá. Méty. Uvidíme, aké to bude tam, no. Dúfam, že nie je také preplnené. Ale ideme ešte ďalej, no. Chcem ísť minimálne do Nancy sa to volá, prísť dnes. A ideálne by bolo ku švajčiarskym hranicám. Či sa mi to podarí? To je otázka, ale bol by som rád, ak idem aj diaľnice, lebo si to nie je nič zaujímavé.
vypotil. Som v medzi a chcel som ísť na obed. No len zabudol som, teda nezabudol som, vedel, že Taliani majú, ale tuto nie, majú siesty. Takže môj obed spočíva v suchom pečive, Twixke a jednej vode. Ale tak si dám večeru a nevadí. Takže sa idem nájsť. Haló? No super. Natankoval som, ale iba 8 litrov, lebo proste som nevedel, koľko tam zmestím. A tuto musím platiť predom, čo je za mňa sprostosť. Zohnal som taký lacný hotel. Takže ešte 240 km pred nami. Je to už kúsok od Švajcu. Takže sa teším. No a čaká ma 249 km, či 244. 2 hodiny 40. Super, no. Takže to bude hudbička, čilík a bola variť. Musím si dať nejakú večeru hentam, lebo som jedol iba z prostosti, však teraz proste, lebo Francúzi zavreté majú siestičku. Otoči sa mi prosím, budeš taký dobrý. A tak no, takže naša cestička pokračuje, toto drží. Peňaženku mám, nenehal som mu tam tete. Superko. Ide to fajn. Mal som konverzáciu s typkom, však ja ho sem asi strihnem. Slovaky? Typek ani zaťať po anglicky, po nemecky, iba po francúzsky, ale strašne sa chcel rozprávať a strašne sa chcel odviesť. Miliónkrát mi ukázal like, že akú mám skvelú motorku. Reku díky šefe, to si fakt cením. A bol to brutálny pokec. Weißt du sprechen Deutsch oder nicht? Deutsch? English? Where do you come from? Slovakia. Slovaky. Slovaky? Slovaky. Čechoslovakia, Slovakia. Slovaky. Langefare. Ungefähr. Langefare. Slovak? France, là. A ďalšia vec, že mi dochádza šťava na kamere a myslím si, že aj na mikraku. Takže uvidím, čo natočím, jak uvidím, čo si pekne to zapnem a jak ne, tak sa vidíme na hoteli. A pani brutálne zlatá, dal som jej 50 a ona, že hovorím, že za 15. A mi hovorí, nič mi nevydala a ja, že halo, že za 15. A že aha, tak to potrebovala napísať, aby pochopila. A typkyňa, no, zlatá, popriala mi peknú cestu. Pýtala sa, že kam idem. Reku sám neviem, ale kde si určite. A tak teda asi vidíme za nejakú chvíľu. Ak uvidím dáčo pekné, tak si ešte pokecáme. Ja ak neuvidím nič, tak si dáme aspoň nejaký pekný záberik. Extrém, tuto si dám statív. To tí Francúzi, to je čistá katastrofa. Za 150 km jedna pumpa a proste platíš predom. A ja neviem, koľko potrebujem natankovať. Proste plno. Takže tankujem po 15 eur jak debil, lebo furt neviem, koľko tam mám. Čo je úplná jeba. A skoro som odpadol od smedu. Ale jediná výhoda je to, že už to je iba 95 km na obytko. Takže to idem doraziť a vidíme sa tam. Joj, sme tu ľudia. Sme tu z výletu a dochádza mi baterka na kamere. Šup. Ja dúfam, že to má vôbec nejakú recepciu, lebo to je ako halus toto.
asi hej, že vyzerá to, že by mohli. Hi. English? I have a reservation. Philip? Yes. Teraz tu nájdem nejakú volatú Brazílku. No tak nie. Zaujímavá aroma. Toto je nie, čo tu je. Tak jebe, ne? Však sa tu budem bať. Tak toto je masaker. Ale akože... Čo ja viem. Aj 40 eur som asi nič viac nečakal, opravde. Najlepšie je to trošku kandel, ktorý kupujeme. A... Koľko to čo je na lodi? Fúha, seba. Riadny sprchový kút. Ale dobre, idem si pre veci. Pôjdem do obchodu a tak nechám na nabíjačke veci, lebo však sa vybíjam so všetkým. Budem spať hore za lze. Tak ešte sa ozvem niekedy, príšte, na budúce. No, extrémik. Opustil som sa v obchode. Myslel som, že pôjdem na večeru, ale keď som zbadal ten obchod, čo tam všetko majú, tak mi to proste nedalo tam neísť. Takže proste čistý brutál. Dal som si prosciutko, zbadal som túto mozzarellu, že fú, proste obrovská. To som si instantne musel dať. A olivky, nejaký sírik, vyzerá fest naložený. Tomu som si pacnul nejaký dezertik, neviem čo to je, Trianon, vanilkový. Toto som zbadal, takže som to musel kúpiť. A chili chipsy, tie som potreboval. Samozrejme vínko nesmie chýbať. Jediné s otváraním, proste lacný špas, ale čo už. Lepšie ako drotom do oka, nie? Takže idem to tu schalovať.